strana Smer, sociálna demokracia bude hlasovať proti tomuto zákonu a máme na to vážne dôvody. Ten prvý dôvod je, že nechceme kriminalizovať históriu. Nechceme kriminalizovať iné názory. A verte, že keby sme to zobrali z druhej strany, tak nie je nič ľahšie, ako keby sme aj my, kým sme vládli, prijali nejaký zákon, kde povieme, že je nemorálny a zlý kapitalizmus a budeme sankcionovať, trestať a kriminalizovať toho, kto bude obhajovať kapitalistické zločiny. Si to predstavte. Predstavte si, že sa vrátime k moci a verte tomu, že navždy hladnú nebudete, aj keď možno máte tejto chvíli tú predstavu. O pár rokov sa vráti k moci ľavica a povie, že bude sankcionovať, kriminalizovať a stíhať každého, kto obhajuje zločiny kapitalizmu. A povieme teda, tie zločiny kapitalizmu, už som ich minule hovoril, nemusím teraz vysvetľovať, všetky tie americké vojny, všetky tie veci, ktoré páchali v Latinskej Amerike, napokon aj Mníchovská zrada a všetky tie veci, ktoré páchajú v Iraku, v Afganistane, v Líbii a tak ďalej. A že pokiaľ to niekto bude obhajovať, tak ho budeme kriminalizovať, lebo podporuje hnutia, ktoré vedú k porušovaniu ľudských práv. A vojna, asi uznáte, je porušovaním ľudských práv. Predstavte si to. Viete, keby sme prijali tento moralizujúci pátos voči dejinám a histórii, a áno, počas bývalého režimu sa diali aj zlé veci, to nikto nespochybňuje. Keby sme takýto prístup prijali, tak tu vlastne nemôžeme sedieť nikto. Pretože pravičiari budú hovoriť o kriminalizácii ľavice, ľavičiari o kriminalizácii pravice a skončila demokracia. Toto chceme? Toto je čierno-bielý, totalitný spôsob uvažovania o dejinách. Prestaňme s tým. Tu hovorí kolega, že to ja hovorím. Viete, ja som nebol na rozdiel od pána Dostala alebo pána Kisku predstaviteľom bývalého režimu. Nebol. A myslím si, že pokiaľ bývalý režim takto pristupoval k iným názorom, bolo to chyba. Bolo to zlyhanie, bolo to zlé. Ale to neznamená, že vy teraz máte právo týmto istým totalitným spôsobom, ktorý kritizujete na bývalom režime, konať v neprospech ľudí, ktorí majú iný názor. V čom ste potom iní? V čom ste iní, len že ste nie červení bolševici, ale ste modrí bolševici? To je jediný rozdiel. V čom ste iní? Keď nedokážete akceptovať iný názor. A osobitne ma to mrzí v prípade ľudí, ktorí tento názor sami zastávali. A opäť spomeniem predkladateľa Ondreja Dostála, ktorý bol v Socialistickom zväze mládeže a písal, nemusel, nikto ho nenútil so zbraňou nad hlavou, že napíš ten článok do Nového slova. On ho napísal. A hovoril o tom, aký je úžasný Socialistický zväz mládeže, ako chce budovať lepšie, svetlejšie zajtrajšky. A tento človek dneska ide kriminalizovať ľudí z bývalého režimu. Čiže aj sám seba de facto. To je niečo neuveriteľné. Vážim si stokrát viac ako týchto prezliekačov, kabátov, ľudí, ktorí niečomu verili. A možno, že sa tiež sklamali v mnohých veciach ohľadom bývalého režimu. Ale verili tomu, že sa buduje niečo dobré, niečo nové, sociálne spravodlivý svet. Lebo o tom bola idea socializmu. Že tu bude rovnosť, že tu nebudú vojny, že nebude chudoby, že nebudú triedy, spoločnosť nebude rozdelená na ultra bohatých a ultra chudobných, že bude viac spravodlivosti. Toto chceli ľudia. A tento ideál nie je kriminálny, nie je zločinecký. To, že sa to zvrátilo v realite, je samozrejme veľkým zlyhaním. A hovoríme o tom historicky. A že to bolo podmienené aj studenou vojnou, aj rôznymi historickými okolnosťami. Ale prosím, neberte ľuďom ideály. Ten ideál je pekný. A ten ideál je večný, nech ho nazvete akýmkoľvek izmom. Aby tu bolo viac spravodlivosti, viac rovnosti, aby bol svet bez chudoby a bez vojen. O toto nám, verím tomu, ide všetkým, nech to nazvieme akýmkoľvek izmom. Vy chcete tento názor kriminalizovať? Nikto neobhajuje žiadne zločiny žiadneho režimu. A vždy som sa stával proti 50. rokom, to boli tie najväčšie zločiny. A viete, kto bol obeťou týchto zločinov? Sami komunisti. Ako bol Vladimír Klementis, ale aj Gustav Husák. Veľmi ma mrzí, že sa teraz takýmto spôsobom ideme mstiť aj na veľkých národných osobnostiach slovenskej kultúry. Lebo takí velikáni ducha, ako bol Ladislav Novomeský, takí velikáni ducha, ako bol Válek, ako bol aj ten Jan Smrek a ďalší, ktorí písali a nejakým spôsobom sú považovaní za to, alebo znevažovaní za to, že pôsobili aj v čase, keď tu boli autoritárske režimy, tak takíto velikáni ducha odrazu nebudú môcť mať pomenovanú po sebe ulicu, sochu, pamätník, ale hociaký nímant, ktorý nesiahá ani po členky, to môže mať, lebo počas toho režimu nežil.
takýmto spôsobom, neúctivým spôsobom sa pre Boha nesprávajú k svojim veľkým oslnostiam ani západné krajiny. Kde ste to videli pre Boha? Však komunistom v tom čase, kedy to bolo veľmi populárne a o tom bolo 20. storočie, bol aj Pablo Picasso. Máte pocit, že mu v Španielsku nedávajú pamätníky? Komunistom alebo veľmi radikálnym ľavičarom bol Charlie Chaplin. A máte pocit, že by ho niekto neoslavoval dneska? A teraz môžete ísť takto postupne a baviť sa o tom, či Jean-Paul Sartre si zaslúži naše uznanie. Jean-Paul Sartre bol ku sklonku svojho života nielenže komunista, on bol maoista. Obdivoval Mao Tse-tunga. Jean-Paul Sartre. Máte pocit, že vo Francúzsku mu odmietajú zdávať úctu? A viete, čo je ešte absurdné? Že podľa vášho zákona my môžeme postaviť sochu Felixovi Dzeržinskému. My môžeme postaviť sochu Felixovi Dzeržinskému, aj Vladimirovi Iličovi Leninovi. My môžeme postaviť sochu a pomenovať ulicu podľa týchto ľudí. Ale nemôžeme podľa Vladimirovi Meniačovi ani Aleksandrovi Dubčekovi. Podľa vášho zákona. Lebo vy ste si zadefinovali ten systém od roku 48 po rok 89. Dzeržinský, ten už v roku 48 nefungoval, že? Už nežil. Lenin takisto. Oni môžu mať sochy, oni môžu mať ulice, ale najväčší netvor nám vychádza Miroslav Válek, Vladimír Mináč, Eugen Suchon. To sú tí najväčší zločinci a kriminálnici podľa vášho zákona. Chápete, akú absurditu idete príjmať? Takže, páni kolegovia, prestaňme súdiť. Prestaňme odozdávať veľmi vážne historické, vedecké a filozofické diskusie do rúk poslancom Národnej rady, ktorí, predpáčte, s výnimkou možno zo pár, ktorí vás tu je, nemáte historické vzdelanie. Nie ste ani politologovia, nie ste ani filozofi, nie ste nič. A ja si vážim iné profesie. Máme tu uspomínaného pána telocvikára. Nech sa páči. Nech sa vyjadruje k tomu, čomu sa rozumie. Možno si niečo aj prečítal. Pani tu spomínala, že na základnej škole ju niečo učili naposledy o dejepise. To je fantastické, ja k tomu gratulujem. Ale ona sa nemôže teraz tváriť, že bude poučovať profesorov, docentov a ľudí, ktorí majú doktorát z filozofie, politológie a histórie o slovenských dejinách. To jednoducho nejde. Ako ja cítim veľkú neúctu k vzdelaniu a cítim to aj od celej tejto vlády. Keď počúvam pána premiéra Matoviča, ktorý dokonca poučuje profesora zo Stanfordu a vysvetľuje mu, že jeho štúdia je kotlebovský hoax. A že to je bludár. Profesor medicíny zo Stanfordu, jeden z najslavnejších profesorov v oblasti epidemiológie, je pre neho bludár. A on, chlapík, ktorý ešte aj svoj magisterský titul získal podvodom, lebo plagioval cudzú diplomovú prácu, tak tento chlapík na základe príbalového letáčiku sa pasuje do roli veľkého odborníka na medicínu a poučuje tu svetových vedcov zo Stanfordu. To naozaj chceme takto zosmiešňovať Slovensko vo svete? Že tu budú telocvikári rozhodovať o tom, čo si smieme myslieť o národných dejinách? Že tu budú plagiátori poučovať profesorov zo Stanfordu? To je smiešne. Je to absurdné, je to iracionálne. Ako pri všetkej úcte došli ste z ulice a máte pocit, že ste zjedli rozum sveta. To je jednoducho neuveriteľné. Majte trošku cti. Majte trošku zmyslu pre realitu. A nemyslíte si, že ste tu tí najmúdrejší a že môžete prikazovať ľuďom, čo si majú myslieť. Len pre Boha to nie. Toto už raz bolo a sami to odmietate. Tak s tým prosím, prestaňte. Kriminalizácia za iné názory je jednoducho nesprávna. Je nesprávna v prípade, pokiaľ ten, ktorý zastáva nejaký názor, verí v ideály humanizmu a verí v to, že chce lepší, spravodlivejší svet. Nikomu nechce ubližovať. Takýmto ľuďom, keď chcete brať ideály a robiť z nich kriminálne monštra, sami sa na tie monštra premieňate. Pani kolegovia, tento zákon nemôžeme podporiť, pretože je totalitný, autoritársky, kriminálny a zlý. A pevne verím, že aj vy sa nad tým zamyslíte, že pokiaľ dneska ten zákon príjmete, tak verte tomu, že nám dáte tým pánom morálne právo o pár rokov, keď sa vrátime k moci, prijať taký istý zákon proti vám. A budete mať zákon o nemorálnosti kapitalizmu, zákon o nemorálnosti liberalizmu a budeme vás takisto kriminalizovať ako vy nás. Nech sa páči, ak chcete vojnu, budete ju mať. Ďakujem.